Odstránenie histórie prehľadávania. Kliknem na hlavnú ponuku nástroje. V otvorenej roletovej ponuke sa presuniem na položku možnosti siete internet. V dialogovom okne možnosti siete internet kliknem na nastávacie úžko všeobecné. Potom kliknem na grafické tlačidlo odstrániť a zaškrtnem tie políčka, ktoré chcem, aby sa odstránili. A potom kliknem na tlačidlo odstrániť. Prebehne proces odstráňovania histórie prehľadávania. Po dokončení tohto procesu sa zatvorí dialogové okno Odstránenie histórie prehľadávania. Dokončím dialogové okno zatvorením cez tlačítko OK.